Dobrý deň vám, milí, naši seniore. Pozdraviti vás chcуть i dіти зо школи. Najlunajút písni, jak zaspívame, bo my дуже раді, že sme medzi vami. Naj budú prekrásne vaše ďalšie ročky. Posluchajte teraz naše špivanočky. Zahrajte. Zahrajte Huši Javorove, najže potišíme našich seniorів. Pred páľavou strie strom. Kratučké slovo rozpovie, čo v našich srdciach skryté je. Deň za dňom míňa sa a pondelok je tu znova. Nuž, dá sa riecť vzácna chvíľa tá, ktorých v živote nebýva tak veľa. Keď človek zastaví sa na chvíľku a v hlave nejednu má myšlienku. Keď k spomienkam sa navráti a svoje kroky zhodnotí. Veď všetko je to akoby len včera a možno si človek veľa toho želá. Lásku, zdravie, šťastie,
nech je vždy s nami na jednej ceste. Za všetkých poviem jediné slovo, čo má silu ukrytú niekde nahor. Pôsobí ako balzam na duši a každého z nás poteší. Často naň veru zabúdame, vysloviť ho pre tých, čo radi máme. Pre mňa je teraz radosť veľká vysloviť vám ho po písmenkách. Ďakujeme. K šťastiu treba málo, len ochotu nie je, že by ľudia stáli blízko kolo sebe. Stačí vľudné slovo, što srdce zahríje. Spoločnou spívánkou s vami sa učíme. Spolu s nami si zaspívate. Radi by sme sa už s vami rozlúčili. Príjemný a krásny deň vám prajú žiaci zo základnej školy na Komenského ulici vo Svidníku.
kolegovia Chudík a Zbylej, srdečná vám vďaka. Či je to dievčatko plače, vy ste rozplakali to všetkých. Za to, že toto písne jednak po obsahovej stránke, ale i vašom citovom zaspívaniu, i vaša prítomnosť nás, kuštích starších, tak zdojala, že budeme mať z tohoto dňa a dajme z toho momentu hlbokú spomienku, ale i energiu do ďalšieho života. Ja vám mení tých všetkých, čo tu sme, želám dobré zdravia, veľa šťastia, ne veľa jednotkoch, veľa vedomosti. To je jedna jediná vec, ktorá nikdy sa nezoštátne, ktorú nikto neukrade, i keď sa stáva plagiatstvo, ale tak toto vám ostane. Nech sa vám furt dobrý darí. A že by i my, i vaše rodiče mali z vás veľkú radosť. Srdečná vám ďaká ešte raz. Vám chceme poďakovať, že ste nás pozvali na také vaše krásne stretnutie. A chcela bym vám ešte povedať, že prostredníctvom dnešného stretnutia by sme sa chceli ešte aj s vami zapojiť do projektu, jaký sme dostali na našu školu. Projekt sa volá Generation School a v tým projekte sú propagované také stretnutia, jaké je toto dneškajšie. Tak bym bola rada, že by na záver našho stretnutia, jaké my sme ho nazvali, a pri tým spívi, že by ste si s nami ešte zaspívali ľubovoľnú pesničku, jakú vy máte radi. Čiže z vašeho klubu, jak vy radi špívate, i s nami sa na kuštičko vernite do čas mladosti. Chodz aj tak pozerám na vás, vybar z mladosti. No tak poďme. Tak si rozhodnejte. Poprosíme muzikanti, že znajú takú zahrady. A budeš ich kamerovať. Zaučali hory, zaučali nie? Nie?